Tankovanie CNG sa veľmi neliší od toho, čo máte pri bežných čerpacích stanicách, tie samoobslužné stojany. V podstate prídete, zvolíte si číslo stojanu, v tomto prípade stojan číslo 1, a priložíte kartu. Keďže mám firemnú, dáme plnú nádrž, priložíme čip, zadáme PIN, v tomto prípade 8, tak. A miesto číslo 1 sa nám aktivuje. To znamená, že si môžeme zobrať pištoľ, ktorá je dostupná, otvoriť nádrž, zasunúť, tlačením sa to zaistí a už len aktivujeme tankovanie. A čakáme. Takže displej nám ukazuje, že tankovanie skončilo. Môžeme prísť k pištoli, ktorú odistíme, bezpečne vyťahneme a založíme na miesto. A tým pádom tankovanie pre nás skončilo. Bolo to rýchle, jednoduché a plná nádrž zaberie menej ako 5 minút. Takže super.